Kde sú? Kde si mi dal tie hlasivky, debil? Puch, máš ty hajzel. Jež, som si aj pleštil koleno. Kde má ten zapalovač? Daj mi ten zapalovač! Tak. Zabijem ťa! Samo, ty si tiež skončil. Na! Ja, ty špina názor! Na! Samo, daj sa, ale neboj sa, to neboli, keď ti zhoria vlasy. Už aj Borec sa zažil. Na! To prečo kričím? Chcem by som za týto ospravedlniť všetkým divákom, vlastne toto ja nemám, toto nie je to. Toto nemôžete mysleť, ja nie. Včera sme hrali fotbal, vieš ako? Takto sme išli, takto sme tam išli tam dobrá na to polo, vieš ako, a celý čas sme bežali vonom. Jak sa to volá? Nie. V hnedých očiach sme mali, normálne hnedé oči sme mali. Som si takto temperkami kúkal na to, hej. Temperky normálne jedna bása, ty čo sa smieš furt? Som ti ja smiešný? No keď ty chceš robiť srandu so mnou, tak choď do liči! Ty zasi mi ukázal ten zapalovač, ty hajzel? Skoč si šípku na hlavičku, betónik, normálne, cáp. Debil! Konečne pokoj. Aha, vidíte, no tak takto sa mi zase zvýši tlak, ja tu normálne... Kamarám, ty zase nemáš čo robiť? Zase ma natáčaš, si ty už úplný debil? Som ti to nepovedal 5 krát za tento rok? A on sa zase ty ja ti takú pleštín, ty koko. Daj mi cigaretu. Na to sa môže vysrať! Takže... Počo, si zapínaj všetkých! You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.